Tak už sa rozvidnelo a ja sa idem umyť. Maminka už bola hore, no a ja som sa pobrala umyť sa. Mám rada našu kúpeľňu, pretože je pekná modrá a modrá je moja obľúbená farba. Už sa teším na kúpeľ, veď do novej školy nemôžem ísť smradľavá. Nová škola. Ach jaj, som teda riadne zvedavá. Bol by trapas, keby mi ušiel autobus. No ale ešte tu nie je. Tak ja sa idem v kľude okúpať. Ahoj, mami. Ahoj, Nina. Ty už si hore? Áno, idem sa okúpať. Dobre. Nebudeš jesť? Nie, ďakujem, jedla som. Ja nie som hladná. Nemohla som predsa mami nepovedať, že už som jedla o 4 ráno. Kúpeľ, to je super. Ušiel mi autobus. Na poslednú sekundu. A ja som si tak veľmi myslela, že som to stihla. Otvorila som si teda mapu, aby som našla školu. Hľadám. Ach jaj, táto mapa síce vykresľuje presné sunset voly, ale aj tak sa tu moc nevyznám. Toľko stromov, na čo sú na mape stromy? A už ju vidím. Super. No, tak idem na to. Pôjdem asi na bicykli. Áno, na bicykli. Dostanem sa tam aspoň rýchlejšie. No, tak idem. Určite to bude obrovská budova, ako som videla na mape. Ach. No, nič. Už som skoro tu. Už som tu.